Uplynulý víkend sa konala diecézna Mariánska púť k Panne Márii Snežnej v Úhornej. Táto 206-ročná púť je úzko spätá s rímskou bazilikou Santa Maria Maggiore. Hlavným celebrantom bol rožňavský diecézny biskup Monsignor Stanislav Stolárik. Umiestnený obraz tu v Úhornej je kópiou jednak obrazu Salus Populi Romani z Ríma, zo Santa Maria Maggiore, ale aj z našej katedrály, kde sa nachádza. A sláviac tento sviatok sme prežívali, pociťovali tú hlbokú jednotu s Rímom, so Svätým Otcom, s katedrálou. A tým, že tieto obrazy sú už teraz po 15. výročí návštevy svätého Jána Pavla II. V Rožňave v celej diecéze, tak cítime, aká veľká sila jednota sa týmto vytvára, pretože zjednocuje nás viera, svätá omša, ale aj táto hlboká mariánska úcta. Je to také pokriatie, keď hovorím o pokriatí, nie len pre tých ľudí, verím, že áno, oni musia povedať sami, ale aj pre nás samých, ktorí to chystáme stále, pretože je to stále väčšie a väčšie budovanie toho spoločenstva. Zrazu chalani nemajú problém zavolať kedykoľvek, padre, čo potrebujeme, ešte dačo ideme robiť, alebo nie. A takisto speváci, Martin, ako to budeme robiť, čo treba schváliť, netreba schváliť niečo. Zrazu je to taká rodina. Homílii veriacich povzbudil, aby pokračovali v prežívaní tejto mariánskej úcty. Zdôraznil, že aj napriek tomu, že každý máme svoje starosti, bolesti či trápenia, pri Panne Márii sa cítime bezpečnejší. Rožňavský diecézny biskup je zároveň aj veľkým mariánskym ctiteľom. Jednoducho, keď decko povie, že má rádo svoju mamu, no čo môže byť viac a krajšie? Hej. A samozrejme, že mamu treba hľadať nielen vtedy, keď bolí koleno, ale aj vtedy, keď je dobre. Takže aj keď je striedavo, tak vždy je dobre, keď môžeme ísť ku mame. No. Poprosiť, ale aj poďakovať Snežnej Pannej Márii do Úhornej prišli stovky pútnikov. A ja som tu, ani neviem už po koľkých rokoch, opäť zavítala z nedalekej Henclovej tu od starej mamy. A prišli sme tu aj s potomstvom, no tak si oživí trošku spomienky. Sem chodím stále preto doniesť to, čo mňa trápi, to, čo by som možno rád poprosil, aby sa v mojom živote alebo v živote mojich blízkych zmenilo. Z Uhornej pre televíziu Noé Janka Mičkaninová, Pavelová.